Takže čaute, moje meno je Bulldozer a tuto vedľa mňa je Frostix, pozdrav. Čus. A ideme si zahrať 1 versus 1 na serveri Spile, to je mc.spile.pvp.com. Áno, máte to v popisku. Hráme, kit je combo, máte tu enchantované zlaté jablko, nočové a strančky a speedky. A ide tu o to, aby ste mu dali čo najviac hitov. Ja si zmením flow, ok, mám dobre, takže môžeme ísť do seba? No, ja si musím dať ešte strančky a tak. Ok. Ja tu spápam nejaké jablčka pre vitamíny, dobré. Také zlaté, enchantované. Ok. Dobre, počkaj. To sme si nedohodli. Ale dohodli. Ne. Ale ne, Toto sme si dohodli. Nedohodli. No a tu ide o to, aby ste mu takéto combo dali. Žiadne gepy. Nežer, mne to nebaví potom. Ale však aj tak ma zabiješ, keď ho mám. Keď mám rýchový kombíš. Keď sa pýtate, kto má lepšie PvPčko, je to tak naisto, sa dá povedať. Ne, je to tak naisto. Je to tak naisto. Aby ste mu dali proste takéto combo a aby zomrel kal a išiel do pohrebu a neviem čo ešte. Dobre, idem No vidíš, super som. Sme na skale. Vy sa než môžete dostať hocikám s týmto kombom, napríklad aj na to, na té látke. Nejaký iglum. No. Napríklad, jak je tento iglum, tak to sa môžete dostať. OK. Dáme si ešte jeden kit a ten si povieme až potom. Áno, presne. Ešte Sa ani pýtali, nevieme. kto je lepší PvPčku, sme tak narovnako. Počkaj, tuto sa to nedá. A ja nejsem vôbec rozklikaný, ty vole. Ani ja, ale tak čo? Lebo ja som ani PvPčko nič nehral dneska. OK, ja vôbec nejsem rozklikaný. A ešte s týmto resource packom. Ináč, mimochodom, tento resource pack máte v popisku videa, je to Tiger Tooth. Ak niekto pozná, neviem. OK. Neviem, kto pozná, ale máte ho určite v popisku videa. OK, to lagujem ja, alebo tebe? Tebe. Aha. Akože som ti dobre dal. OK. Ó, ty si ho mohol zabiť krásne. Toto kombo je také dlhé teraz, lebo inokedy úplne rozkombíte a oskápe s geplom No, ešte. presne. RIP. Mňa baví strašne build build... HC, tak to si zahráme. Môžeme si zahrať build HC. Easy. Ne. OK, tak dáme si practice. Počkaj, ne, ešte ne. No, practice A build HC. To je moje obľúbené. Ty s kým hráš? S niekým iným. To je jedno, tak ešte raz pôjdeme. Daj lobby. Ne, počkaj, si tým zahrajem. Bože. Tak choď zaďať ty s niekým. Ukáže, jak sa to robí. Napríklad dáme si teraz low debuff, alebo nie. Dáme si buildy HC takisto. Máte proste, môžete si tu stavať, hoci čo, nejaké hradby, aby vás nepriateľ horšie zabil. A ide tu, že máte takto apple a môžete, aha, vydal lávu. Dobre. OK. Môžete tu aj používať lúk. OK, ja skapem. Mňa ale chlapče drtí, lebo má podporu hlavou a... Ne, toto nejde. OK, tak toto by nevyšlo. To nikto nevidel. Toto by bolo z tohto videa všetko, takže čus.